Cesta môže začať. Švajčiarsko. Krajina, kde sa spokojne zhodnocujú špinavé peniaze našich politikov, ale aj krajina s vysokými horami a fantastickými podmienkami pre horských cyklistov. Hovoriť o začiatku mája ako o vhodnom termíne nepatrí snad ani do čiernej komédie. Na horách leží ešte množstvo snehu a o stálosti počasia ani nemôžeme hovoriť. Z 5 výjazdov nám nepršalo asi len raz. Chlapská ješitnosť zafungovala 100% a v single trailovej mape sme vyberali zásadne čierne traily. Jednoduchá matematika platila aj tu. Čo najjednoduchším výjazdom hore a čo najprvčím dole. Stretli sme aj vzácny druh v tomto jarnom období, a to domácich borcov na bajkoch, no do konca výletu to boli jediní horskí bajkeri, ktorí sme mali česť pozorovať. Keď nemôžeš trénovať doma, tak ťa pošlú pod alpské štíty. Nemecká umývárka. Čo? Takže alpská umývárka. Hej, hodíš 10 frankov. Je to náš žetóny? Hrdinské reči, ako budeme spať celý čas v spacákoch, splasli hneď prvú noc a takto zostalo až do konca. Namiesto upršaného bivaku sme si užívali luxus sprchy a teplej kuchyne. Takíto sme my extrémisti. Dnes je naordinovaný travers popod 2000-ový masív skalných dvojičiek Mitten. K nemu sa treba dostať dlhým, asfaltovým stupákom, až potom sa zaslúžene dočkáme terénu. Za jazdy rozháňame lenivých kamzíkov a stihneme kvalitne zmoknúť. Útočisko sme našli pod veľkým ihličnanom a padá hláška. Tu môže pršať aj rok a nezmokneme. Za pár minút je pravda samozrejme úplne inde. Zjazd po Čiernej nemá potrebné grády a nedá sa zrovnať so včerajším masakrom z Wildspitzu. K záveru to skomplikujeme sami, keď v naháňačke s džípom zabudneme odbočiť a definitívne prichádzame o záverečný trail.
Keď nám včera k úspešnému dojazdu poslali zahrať majstra na Alpskom rohu, dnes máme na záver zvonkohru z miestnej Milk fabriky. Smelé plány na hrebeňovku 2000-ového Drusbergu sme plánovali ešte doma s mapou v ruke. Realita pod kopcom je samozrejme úplne iná a zasnežené svahy sa len usmievajú nad takou blbosťou. Na parkovisku prebieha rýchla bojová porada a jej výsledkom je paralelné posunutie trasy po hranicu snehu. Namiesto širšej kamennej cesty k chate nás čaká exponovaný a dokonale zmáčaný turistický chodník. U nás by to bolo už dávno odhrnuté. Multikáru. V tejto chvíli sa prestávam čudovať domácim Švajčiarom, že sedia doma. Už mi nevadí, že ma ozjabe v tretrách sneh, ani že som zaprasený od bahna, ale že musím tlačiť aj dole kopcom, tak to mám je dokonale vytočiť. Dreť sa celý deň a nedoplniť s jazdom dávku adrenalínu? Tak to chce to kvalitnú nápravu. Do dediny s nečitateľným nemeckým názvom vedie mimoriadne technický chodník plný schodov, prudkých točiek a mokrých koreňov. Do zbierky pridávame aj zo pár preletov cez rajdy a na záver teda panuje plná spokojnosť. Po takejto terénnej nádielke nezostáva nič iné, len priamo na ceste si uvariť skvelý výfon a tým jasne dať západňárom najavo, že aj my si vieme žiť v luxuse. Už je nachvystáno. Peťo, a dopäť. 5, 4, 3, 2, 1, fire! Slabá šmíkalka, lepšie je chodiť po potoku. To pánka mi tam ostala, kurva! Počkaj, to
Aby ťa neseklo, hej? Naozaj. Horšie podmienky sme si už nemohli ani prijať. Posledný čierny trail je v blatovom maraste sotva prejditeľný po vlastných a pochybujem, či by ho za sucha dal celé aj majster sveta v downhille. Kto nakreslil do mapy tento single, mal naozaj bujnú fantáziu, alebo ju projektoval ako u nás v kancelárii. V každom prípade posledný týždeň sme sa napadali a doničili ako už dávno nie a výlet teda mal zmysel. No v máji ma do švajčiarskych hôr na bike nedostane už nikto.